Ahojte, motorsportu, závodeniu a sim racingu zdar. A v tomto videu by som vám rád predstavil program na ďalších 5 týždňov, na ktorý sa veľmi teším. Čakajú nás veľmi zaujímaví hostia. Čas beží ako voda a minulý program 4-týždňový už prebehol. Mali sme veľmi zaujímavých hostí, ktorými boli napríklad Tomáš Békefi, Peter Lisa, Zdeněk Šmarda, Lukáš Pšáda. Takže tieto diely minulé si pozrite na kanáli, ak máte záujem, a sú všetky v reprízach nahraté, takže budem rád, keď si ich pozriete spätne v repríze. Takisto budem rád, keď hodíte like alebo subscribe na tento kanál a podporíte ma v podstate v tom, čo robím. Budem rád a dáte mi s tým v podstate najavo, že sa vám páči tento content a táto idea, ktorú robím. Takže poďme na to, poďme si predstaviť jednotlivé rozhovory v rámci jednotlivých týždňov, každý štvrtok o 8. a s iným hosťom. Takže prvý týždeň, ktorý nás čaká v rámci tohto 5-týždňového cyklu, bude už teraz tento štvrtok o 3 dní s jedným z popredných slovenských simracerov, ktorý momentálne vedie jeden z v podstate najprestížnejších šampionátov v rámci iRacingu Virtual GP a ním bude Lukáš Podstata. Teším sa na Lukáša, pretože Lukáš má veľa skúseností a zážitkov aj vlastne z motorsportového prostredia, z paddocku, takže bude o čom rozprávať. Samozrejme je simracerom veľmi rýchlým a jedným z popredných v rámci československej scény, takže a teším sa na neho. Druhým hosťom v tomto 5-týždňovom cykle budú chalani, ktorých tváre ešte nie sú známe, pretože to budú víťazi 24-hodinového závodu Kyle Lamy vlastne s názvom Intercontinental Endurance, ktorý sa bude konať túto sobotu 1.5. V podstate začiatok závodu začína o 15:00, čiže o 3:00 po obede. No a v podstate končí o jeden deň, to znamená, bude to trvať 24 hodín. No a v podstate víťazi tohto závodu budú pozvaní do môjho broadcastu, alebo respektíve do nášho broadcastu, v ktorom ich vyspovedáme nie len ohľadom toho závodu, ale aj ohľadom ich simracingových kariér, prípadne ak to budú chalani, ktorí majú skúsenosti s reálnym závodením, tak ich vyspovedáme aj v tom. Mimochodom, tohto závodu sa zúčastním aj ja. Budem súčasťou simracingového týmu Motorsport Simulator a bude mi cťou reprezentovať tento tým, pretože budem v podstate v jednom týme s menami ako Peter Lisa, Ondrej Baran a Andrej Strmeň. Všetko rýchli simracery. A takisto Peter Lisa, skúsený a v podstate reálny závodník a takisto simracer, takže budem sa tešiť a budem mi cťou. Tretím v tomto programe alebo v tomto 5-týždňovom cykle bude Michal Kšivánek, aka Balonek. Pod týmto pseudonymom ho poznajú vlastne viacero ľudí v týchto československých simracingových komunitách, pretože je známejším streamerom a youtuberom a takisto v podstate vystupuje ako admin v rámci jednej z najväčších československých simracingových komunít. Takže teším sa na neho, určite bude o čom rozprávať, o čom kecať a čo sa ho spýtať. Tretím hosťom v tomto cykle bude Christian Malchárek, a veľmi zvučné meno a známe v rámci slovenskej a československej motorsportovej komunity. Christian v podstate má skúsenosti nielen so simracingom, ale aj s reálnym závodením, či už v závodných špeciáloch ako GT3 a tak ďalej. Takže určite bude o čom kecať a teším sa na neho. No a posledným hosťom v tomto cykle, alebo piatým hosťom, bude veľmi známe meno a teším sa veľmi na neho a vážim si jeho a prijatie pozvania. Bude ním Štefan Rosina, alebo inak Štofi Rosina. Veľa ľudí ho pozná pod týmto pseudonymom alebo prezývkou. Takže teším sa na neho, som veľmi rád, že prijal pozvanie a že bude súčasťou nášho broadcastu. Myslím, že netreba hovoriť, že bude o čom rozprávať, pretože Štofi má neskutočne veľa skúseností z reálneho motorsportu a dosiahol aj veľmi pekné výsledky v rámci jeho kariéry, takže na to sa veľmi teším a bude to parádnym zavrcholením v podstate tohto 5-týždňového cyklu, ktorý nás čaká ďalej.
Ďakujem vám za zhliadnutie tohto videa a za váš čas a teším sa na vás. Dúfam, že sa vidíme v podstate pri niektorých z týchto dielov a ideálne pri všetkých. Takže pozývam vás už teraz o pár dní, v podstate štvrtok o 8. nášho stredoeurópskeho času s prvým hosťom Lukášom Podstatom. Samozrejme, ste vítaní a bude priestor preto, aby ste položili otázky našim hosťom. Tak ako každý týždeň v podstate jeden z divákov, ktorý položí otázku nášmu hosťovi, bude zaradený do losovania o výhru $10 na nákup v Steame, takže určite prídite a prídite s nami pokecať, bude uvoľnená atmosféra, budeme sa pýtať našich hostí v podstate všetko, čo nás napadne a v rámci našich záujmov motorsportu a simracingu. Takže čaute, vidíme sa čoskoro, zostaňte naladení a teším sa na vás.